Pekný deň, volám sa Dominika, ale dnes by som vám chcela povedať, prečo som založila Kundalini Activation Flow a prečo som založila KAV Academy, kde učíme Kundalini aktivácie a taktiež aj Luminous Touch. Ja som veľmi hľadala nejaký dobrý kurz Kundalini Activation procesu, ktorý by bol v Európe. Keď som začala chodiť na kapy, tak som veľmi cítila, že potrebujem sa o tejto energii viac naučiť, potrebujem s ňou vedieť pracovať. A vtedy, v tom čase, pred rokom, pred 2, neboli tieto kurzy v Európe. Alebo vtedy v tom období, keď som si to ja pozerala. A viem, že vtedy mal byť kurz v Mexiku, stál vyše 5 až 8 tisíc a ja si pamätám na ten čas, že mne sa naozaj nechcelo ísť do Mexika na nejaký taký trip bez môjho manžela sama, lebo nemám rada až tak veľmi cestovanie a to božne do zahraničia. A si pamätám, ako som prosila Boha, aby mi zoslal niekoho, kto by ma naučil naozaj dobre, o čom sú tieto kundalini aktivácie, ako ich robiť a tak. A stretla som Kelsey, na internete som ju našla a mala som 5-týždňový kurz, veľmi intenzívny, síce online, ktorý vyučovala. Bol celý v angličtine a mali sme aj za úlohu robiť aktivácie u seba doma a taktiež robiť aktivácie online. A ona nám dohodila aj klientov, ktorým sme robili tieto aktivácie. Asi na to pamätám, že som veľmi ďakovala Bohu za túto možnosť, lebo sa mi nechcelo veľa cestovať a nechcelo sa mi príliš moc študovať na diaľku a chodiť na nejaké stretnutia, že som chcela nejaký taký ľahší proces, ale chcela som sa naučiť veci dopodrobná a naozaj chápať. Čo bolo super, že ona sa učila od P. Villeresu, ktorý založil Inner Dance a ktorý je naozaj taký ten novodobý guru, ktorý založil tie kundalini aktivácie v tejto podobe, akej sú. P. Villareza sa teraz venuje iba vysokofrekvenčnej takej hudbe, robí aj kurzy a bolo pre mňa naozaj takým potešením sa okrem kundalini aktivácií, ktoré robí aj ten Venant Wong, ktorý sa učil od P. Villeresu podľa mojich informácií, ktoré som sa ja učila, učiť aj ten Inner Dance a porovnávať tie modality. Mne osobne viac vyhovujú tie kundalini aktivácie, ale aj ten Inner Dance je veľmi zaujímavý, najmä ak máte radi hudbu, keď sa k tomu viac venujete. A taktiež som sa aj rozhodla, že keď budem mať ja tie svoje kurzy, tak budem učiť aj rozdiely v tých modalitách, ako ich robiť, rovnako ako som sa to ja učila. A čo bolo super, čo som sa tak učila, tak to bolo to, že každý sme individuálny. Že každý máme nejaké dary od Boha a tie, keď dáme do toho nášho procesu, ktorý učíme tie aktivácie, tak vtedy je to najautentickejšie, najlepšie a vtedy, keď aj niekomu sa snažíte pomôcť, tak je to najsilnejšie. Ako náhle sa len biflíte nejaké formulky a ako náhle niečo robíte len kvôli tomu, aby to malo nejaký presný efekt, som aj ja sama zistila, že to nemá taký cieľ. A ja som si povedala, že chcem učiť Kundalini Activation Flow a chcem robiť tie veci trošku po svojom. Hoci mám ten background, že viem, ako funguje KAP, ako funguje Kundalini aktivácia, ako funguje Inner Dance, ako funguje Access Bars a ostatné modality. Absolvovala som aj tappingové kurzy, kde som sa učila, ktoré body na tele treba stláčať, kde sú tie potlačené emócie a tak. A spravila som taký výcud z tých metód, aby tých ľudí, ktoré to učím, vedeli s tým pracovať, lebo som vnútorne cítila, že toto mi chýba na Slovensku a nie každý vie po anglicky, aby sa naučili tie kundalini aktivácie a Inner Dance a chcela som, aby
tieto vedomosti boli možné ponúknuť aj obyčajným ženám, ktoré možno majú deti, možno majú prácu a nemôžu chodiť na takéto retreaty alebo nemôžu si ich tak dovoliť. Ja som začala aj tým, že som robila kundalini aktivácie najskôr osobné popri odblokovaniam. Potom som robila aj online aktivácie a potom som sa zamerala na platforme Hero na pravidelné sobotnejšie kundalini activation flowy. A som veľmi rada, že mnohí ľudia sa tam zapájajú a že sa im to veľmi páči a transformuje im to ten život. Sama som tam skúšala aj iné dance, ale väčšina ľudí tiež mi písali, že sa im páči Kundalini Activation Flow. A začala som teda aj učiť na kurzoch tieto moje žienky, ktoré sa mi prihlásili ešte pred pár mesiacmi. A som veľmi šťastná, že asi väčšina z nich mi už píše je to tak 60, 40% mi píšu, že už robili aktivácie aj iným osobám a že tam boli naozaj spokojné tie druhé osoby, že sa im to veľmi páčilo. Ja čo som pozmenila na tých kurzoch bolo to, že keď aj robím tie kundalini aktivácie, tak to, čo sa mi napríklad niekedy nepáčilo, tak to som menila. Čím začnem? Napríklad ja som chcela, aby Kundalini Activation bola dostupná aj pre tehotné ženy alebo aj pre takých tých ľudí, ktorí majú trošku problémy v rámci toho upokojenia sa alebo precíťujú veľmi silné emócie a pri tých pre tých môže byť trošku problematickejšie, keď budete robiť silné aktivácie, ako je Kundalini Activation proces alebo Kundalini aktivácia. Takže ja som chcela, aby to bolo jemnejšie. Taktiež som chcela, že keď som robila aj aktivácie, tak niektorí ľudia, ako to povedal aj Venant Wong, zakladateľ Kundalini Activation procesu, nemusia veľmi cítiť tú energiu, ktorá tam ide v rámci fyzického tela. A preto sa mi páčilo, keď som kombinovala aj tie techniky, ako je napríklad BARS alebo ETP technika, kedy sa prikladáte na určité body tela, ruky. Takže veľmi to tým klientom pomohlo uvoľniť sa, než samotná kundalini aktivácia. Lebo máte niekedy ľudí, ktorí si to vychutnávajú, ale niektorí sú veľmi takí ako keby takí strnulí. A tie techniky, ktoré aj ja učím, aby sa uvoľnili tí ľudia, im pomáhajú vstrebať viac tej svojej energie, načerpať si tú energiu vo väčšej miere, ako keby tam len ležkali niekedy. Alebo keď cítim, že niekde je problém v nejakom orgáne, tak taktiež priložením ruky, ale to viem, že robia aj na Kundalini Activation procese, máte tú schopnosť poslať tam viac tej energie a pomôcť tomu človeku, aby sa tak uzemnil a aby sa naladil na tú správnu vlnu. Takže toto bol môj taký aj zámer, preto som aj založila Kundalini Activation and Frequency Academy. Budem veľmi rada, keď mi aj napíšete, že či vás to niekedy lákalo sa naučiť tieto kundalini aktivácie, alebo či ste mali z toho rešpekt. Ja som rada za každý komentár, za každý jeden váš odber a budem rada, keď na tomto kanáli mi aj napíšete, čo by ste chceli rozobrať, čo možno vám niekto nepovedal a kedy ste sa cítili byť taký, že toto mi ešte chýba do toho puzzle, že prečo sa toto deje, alebo prečo hoci čo vás trápi, že prečo niečo prežívate napríklad pri tých aktiváciách. Som to teda pre vás a majte krásny deň.